Drahá Zuzulka, si úžasná a želám ti všetko najlepšie. Zuzka naša, ľubíme ťa, máme ťa radi, ahoj. Drahá Zuzička, všetko najlepšie. Na zdravíčko. おめでとうございます、Zuzka san. Zuzička, veľa šťastia, lásky a zdravia prajem. Pa. Prajem ti krásne narodeniny, veľa zdravia, šťastia, veľa lásky. Veľa zdravíčka a veľmi ťa ľúbim. Ahoj. Všetko najlepšie. Zuzička naša drahá. Si bojňa. Milujem ťa. Bože, ja mať tvoj vek. Veľa zdravíčka a veľa pracovnej pohody. Zuzka, prajem ti všetko najlepšie a najkrajšie. A posielam ti toto. Milá Zuzinka, chcem ti poďakovať za všetky tie krásne chvíle, ktoré mám možnosť v tvojej prítomnosti zažívať a učiť sa od teba aj ľudsky, aj herecky. Všetko najlepšie, Zuzinka! Všetko najlepšie!